zaš s tým motorem? Ja mám také podozrenie, že mi benzín zamarzne. A voda v radiátoru ti doma nezamarzla? Nie, prečo? Lebo to nie benzín, ale diesel. My mechanici dobre známe, ktoré šruby krúciť máme, jaké čerpadlo treba dať. Či je správny prísun nafty, alebo je tam filter vadný, falošný vzduch nemôže cáhať. Motor je skvelá vec, znam ho už na spamäť. 4 kolesa v nádrži do klesa, STK emisná neplatné. Každý mechanik musí znať, jaký olej treba ľať, hlavne brzdy dobre ovzdušnic. Hoď kedy še stane chyba, to je planá kvapalina, výhovorku treba sebe nájsť. Motor je skvelá vec, znam ho už na spamäť. 4 kolesa v nádrži do klesa, STK emisná neplatné. Motor je skvelá vec, znam ho už na spamäť. 4 kolesa v nádrži do klesa, STK emisná neplatné. Môžem si dať co opýtať? Co se trápi? Takže, co tam tak dlho robíte? Snad sa obezví, že ce je problém. A v čerpadle. A to i prevodovku treba vymeniť. Hej, ale v tvojej hlave. My mechanici dobre známe, jaké diely vybrať máme a co ešte takto spotríme. Keď je zadreté ložisko, treba tak vymeniť všetko, najdošice raz nerobíme. Ty sebe všetké myšlice, že zarábame tyšice, nebudeme si ganiť robotu. Ruky čarné od oleja, umyť šedý len tak nedá, Salvina až takú moc nemá. Motor je skvelá vec, znam ho už na spamäť. 4 kolesa v nádrži do klesa, STK emisná neplatné. Motor je skvelá vec, znam ho už na spamäť. 4 kolesa v nádrži do klesa, STK emisná neplatné. Keľo platí? Daj 850. A motor co, nebereš? Nie, budeme zračný. Sporím si, možno, že to vieš. Kúpim si ja lepší traktor, ja budem naspäť. Turbo motor, veľké kola, klima, automat.